Krásne ránko vám prajem. Vítam vás pri natáčaní ďalšieho videa. Ako môžete vidieť v pozadí, bude sa týkať tejto 46-ky. Bohužiaľ nepodarilo sa nám E30 dať do takého stavu, aby sme z ňou vedeli ísť tento šalijský slalom, na ktorý sa chystáme. Viac menej kúrenie sa mi podarilo vyriešiť, boli sme to skúšať, čo sa mi nezdá. S motorom počujem okolo rozvodov, ako keby niečo bolo uvoľnené, proste čo tam čerka jemne, ale proste nechcel som riskovať, jednoducho treba to skontrolovať. Nielen doľava, aj doprava. Takže preto som sa rozhodol radšej E30 nechať doma a zoberieme na tento výlet túto 46, ktorá pomerne dosť dlho už stojí, keďže skoro vôbec ju nepoužívam a nejak si neviem nájsť nového majiteľa, takže aspoň uvidíte, ako to funguje. A mám možnosť sa tam povoziť ako predjazdec, takže ideme trošku pobaviť divákov. Oslovil ma ešte jeden chalan, či by som mu nepožičal auto, tak uvidíme, či tam príde. Možno mu prenajmem aj auto na tento pretek. Všetko ostatné sa dozviete a uvidíte vo videu. Všetko dokumentujeme. Čo? Máme pretekára. Vlogy. Jasné, všetko musí byť, nie? Čau. Čau. Hej. Mišo, ty len kameruj. Nič nebudem robiť. Hej, len pozeraj a kameruj, hej. Nech ma točí telka. Môžeš tu chlapcov, mňa, všetko jedno s druhým, s piatým, chaos. Chaos. Mišo, že jedine čo ťa poprosím, jak zidem do leta pod predné koleso mi len daj dosku, že by som s tým bažbarom nerýpol vozík. Už tam je doska. No, takže miesto už máme. Dáš Mišo dopredu narazník? Miesto máme a pôjdeme si pozrieť pomaličky trať, ako to tu vyzerá. Miesto nám je známe. Prednedávnom sme tu boli. Trošku Dneska to bude technické. Ale ja mám rád úzke trate, takže mne to nerobí problém. Podmienku mám, nemôžem váliť kúželky, lebo ma stadia vyhodia. Takže musím dávať pozor. A bude to zdokumentované. Takže tak. A najprv tieto, nie? Nie, len do vodítok stežnúka. Ja mám. Tak. Teraz toto musíš trošku tu zatlačiť. Bože, dvihnutý hore, ako dvíhame. Nech pôjde pod toto, tak. Už tu ti cvaklo. Hej. Či necvaklo? Nie. Ono musí trošku trčať von. Vidíš? Keď no, už drží. Tocio. No, ty si musíš veľmi rozmyslieť, čo mi povieš na preberaní. Lebo ma budeš kamerovať? Áno. Pánečku. Budeš na YouTube. Dobre, no tak. Dobre? Budeš ma dobre. Spizdiš, fajne. Budeš dobre skontrolovaný. Snažil som sa pripraviť to auto, hej, rok a pol stalo, ale... No, hej. tak dúfam, že je bez závad. Hej, no uvidíme. No, takže tu nás sa nachádza administratívne preberanie, ktoré musíme absolvovať. Potom bude nejaká pešia obhliadka. Takisto potom s autom. Je to super. Celkom je pod mrakom, čo je dobré,
pretože nebude horúco, ale uvidíme, či sa to vyčasí alebo nie. Tak bude dlhá. Nestihol som, dole stihnem. Dion je krivo dal, či to dvere tak idú? Budem dvojita bezvýznamná 0 dneska. Porádne polep. Jak máš, tak alebo tak? Neviem. Takže prichádzame na pečenské preberanie. Sa ťa bojí? Povedz, nech sa ťa nebojí. Má pre teba prirodzený rešpekt, autorita. Od prirodzenia. Hej, od prirodzenia. Výkon z kilovatov, alebo 170. kilowatt? Hej, 170 kW. Hej. Sa nevedeli, čo tam máme povypisovať. Dobre. Hej. Držíš dačo, či môžeš vyjsť zvonku? Môže asi. Môžeš. Dobre, prilbu poprosím jednu druhú, aj pred jazdcovú tvoju. Toto je? To je jeho, on má peknú prilbu. Moja prilba je katastrofálna. Ale ja som zobral na poprad, čo mám staré gumy, tá švihula mi dával 3 sekundy. Som mal prvú bránku a nevedel som ťahnuť. Také staré. Tam je extrémny a kapotom. No ale tak som zobral také, že budú... 3 sekundy veľa. To je sériové, nie sériové. Sériový interiér. Originál sedačky, nastavenie všetko, hej. To také, na dzedzinu. Oni sú od chlapáky a dosa... To tak linga originál, hej. Od prirodzenia, jak si to povedal. Tak motorový priestor základ. Baterku som prichytil, zaizoloval som pulsový kábel. Toto pozeráte. Ešte dá čo také? Odvetranie motora sa pozerá. Že čo? Že kde je zvedené odvetranie motora? Odvetranie to je originál. To je úplne originál auto. Že to tak, jak vidíš, tak to je fabrický. Maximálne to je 1.8 papierová, 3 liter nuka, ale to je všetko originál. A toto? Čo? Toto by malo ísť, to je dýchanie motora, máš tu takú sub pumpu, jak naštartuješ, tá ti akože odťahá toto, len to je vyhodené vonku, len toto tu ostalo, zvykne sa tu dávať blend, vieš. Dobre. Môže byť? A tu no, môže byť no. Hej, na dzedzinu, dobre. Hej, ďakujeme. Hej. Nie, ale ty ideš S4. Tak akože my sme napísali triedu, máme prepísať niečo triedu? Čiže akú triedu tam máme napísať? Ty ideš 3 liter, vieš, ty ideš nad 2 litre, čiže ide S4. S4, čiže idem dievčatám povedať, nech prepíše to, že je S4 trieda, hej? Hej, lebo kvôli časomiere, že by už dobre, oni... Ja by som to nahlásil časomiere, ale už keď budú oni administratívne. Dobre, čiže idem to prepísať, čiže 42 nech napíšu S4 trieda. Tak. Dobre, ty asi už preparkuješ auto, ja to vybavím. Len triedu inú zapíšeme. Bez turba. Hej, bez turba. Dobre. Všetko? 2 dny. Aha, zadný. 2 dní. Súťažiaci ešte podpis pod 2 dní. Po 2 dní ešte podpis. Čo? Jak si obul to predné gumy? Jak som obul? Ale jak ich nahodíš? Ja s benzínom. S benzínom? S benzínom, ale tak ako... S čističom, hej, tak no. Tak počúvaj, to ťa nemusia dvíjať, to také nízke, že prejdeš a nepotrebaš pasku. Hej. No podľa toho, jak vytočíš. Buď tu, keď vytočíš doľava. Nie, tu ma je prejdi. Idem ja len tam tú triedu zapísať, hej.
doľava. Na trati, tam som mal doľava boči, nie doprava, nie? Máme prvú ostrú jazdu za sebou. Trošku som sa na trati strátil, a takže nám to môže byť jedno. Ale tudy cesta nevede. Takto ďaleko neuspejeme. Máme málo kolesa. Musím trošku zvolniť. A vidíš, a to gumy sú rozšalaknené, že je nám masaker. Dobre, že som aj... Rezák máš? Nebral som asi. Nepotrebuje takto šnúrky do topánok. Mám zadarmo. Také. Profi. Profi šnúrky do topánok. No, bordel nerobíme. Bordel stále pratame. Aké máme pocity? Najlepšie. Hej, budeme sa ťa spýtam po prvej jazde. Vidíme, ako to bude, no. No. Sám som zvedavý. No vidíš, hlavne si to užiť. Nestíham točiť. Vtedy furt, keď je dobrý záber, tam nemám zapnutú kameru. Hrozné. A počasíčko nám vyšlo, lebo je pod mrakom, není horúco. Musíme mať dlhé oblečenie na sebe, ako vidíte. Pretože také sú pravidlá. Mišo tu vedľa mňa taký smutný je. Nepustili ho, bo ma kratia si za mnou v aute. To je smutný, no. Ale našiel som takú gaču starú, čo už mám na rentu. Potom si to natočíme, cepláčky. Berem to športovo. Áno. On by sa stále zlomol, len vozil. No, takže na štáte stojí už moja 46-ka, ktorú som prenajal chalanovi na tento pretek. Snáď ju dovedie do cieľa celú. Uvidíme. Má nejaké skúsenosti so zadným náhonom, takže pevne verím, že to bude v pohode. Uvidíme teraz po prvej jazde, už hneď budem vedieť, či to bolo dobré alebo nie. Takže stojí tam na štarte už. No, do štartu. No dobre nízko mám toto auto, však prahy čuchám po zemi. Podľa mňa sú šalaty gumy a sa mu to šmíka, takže super, že možno sme aj nechali také hladšie gumy, lebo dosť to držalo. Dosť to držalo.
Takže asi dobrá varianta bude tá, že ja mu tie pneumatiky rozšmykám a on ich dorazí. Podľa mňa super, nie? Ideme Mišo rovno prichystať kolesa, že by sme dali druhé. Jaké dáme teraz kolesa? Dáme 17-ky hore, také veľké? Asi dáme. Hej, vzadu sú také 17-ky. Lebo ja ich vykončím a on ich dorazí. Lebo sa mu to ľahšie šmíka, vieš, keď mu dám dobré gumy hneď na začiatok, vieš. Bo teraz som videl, že ak išiel, už sa mu to celkom šmíkalo a keby on išiel na prvých tých gumách, tak by to nedal tak, vieš, lebo by sa mu išlo ťažko, vieš. Takže asi ho budeme rovno 17-ky. Takže si nechcel natáčať, tak budeš makať. No však ja Prahy mám koľko? Tak mám od zeme, keď bočí. Brutál. Šalené, nízke. Nie, tá 205, 35, 18 je rozmer. Tak poď tu len, tak. Dobre. Nechaj ho vrčať, nevypínaj ho, nechaj ho vrčať. Vytoč rej do strany, nech sa nepohne, ale to je hydrorúčka, vieš, nech stojí, dobre, super. Nie, nechaj ho, nech vrčí, nech sa pochladí trošku, vieš. Ako? Počuť si dobre, neviem ako Hej, počuj, tak išiel si opatrne, ale už to jak si šmykal celkom, ale vieš čo je to super varianta? Teraz som na to prišiel. Ja ti tie pneumatiky rozšmykam, že by trošku boli také šalatnejšie a tým pádom tebe je lepšie, keď sa ti ľahšie šmyká auto, jak keď drží, nie? Či chceš radšej také, že by to držalo auto? Nie, môže viac šmykať. Chceš tak, že by sa šmyklo, nie? Lebo stačilo, že som pridal napríklad na tej osmičke. Áno, a už išlo pekne, hej, už išlo pekne, hej. Dobre to je. Super, dobre. Ešte do tej gumky možno by ešte, ty by si ešte na nich dal rundu, ale ja už nie, už by som sa bál. Bo to tak akurát teraz v takom šalatovom vydaní je, že dobre pre teba, vieš. Bo ty teraz potrebuješ, že by sa to auto šmykalo, keď chceš prísť na to, že jak, čo a poď si šmyknúť, vieš už. Zase keby si bol viacej vyjazdený, tak by si viacej riešil trakciu, že by si chcel byť rýchly a tak, ale tak teraz tu ti netreba grip. Tu musíš najprv prísť do tej techniky, že jak. Lepšie na tomto skúšať, jak na Mustangu. A ľahšie to ide hlavne do tých driftov, to sa mi ľúbi. No tak akože je dobre, tak Mustang má sériový, vieš. No, počúvaj, není problém, zavaríme na tom diffik, dáme na to štelovák. Však James Dean na takom jazdí, keď ho poznáš. Koho? James Dean. To taký svetoznámy drifter je, vieš. Presne také auto má. My sme skúšali v lete na... Ale to je automat, nie? Automat je, no. Nevieš kopnúť, ale nič. Akože ono pôjde aj tak, ale s manuálom, jasne, že to je jednoduché. No hej. A sme skúšali na letisku, na suchej trati. Nepustilo ma cez tie pneumatiky, čiže ešte iné pneumatiky by som potreboval. Tá Škoda, vieš, také dve gumy zničiť zhruba dole, vieš.
Tak máme dojazdené, slniečko nám vyšlo už úplne, je celkom teplo, 46 to zvládla, čakajú ešte jedna posledná jazda s chalaniskom, ktorý si ju požičal, ale ja si myslím, že nemalo by nič vyskočiť. Auto je spodahlivé, funguje stále, takže pokiaľ sa nič vážne nestane a tak by sme ju mali doniesť domov celú. Ja si myslím, že celkom zaujímavé povozenie. Bolo to viacej technické, s čím som rátal, keďže je to slalom. Takže trošku sme posibrili techniku svoju jazdeckú, keďže veľmi rýchlo sa tu nedalo jazdiť. Väčšinou, ale celú trať som v podstate išiel na dvojke. Takže asi tak. Dúfam, že sa nám podarí z toho niečo postrihať, že máme dosť záberov na to. Vicky nám zvládne z toho niečo zrobiť, takže ak sa ti tieto videá páčia, kľudne naďalej ma pozeraj, lajkuj, komentuj, poteší ma to. Tak ešte vám prajem pekný večer. Ahojte.